Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel série o jazyku R. Pokračujeme lekciou na stránke DataCamp. Venujeme sa datovým tabulkám a začneme triedením. Vytváranie rebríčkov je záľuba ľudstva. Tieto rebríčky môžu byť užitočné, napríklad najlepšie univerzity na svete, zábavné, najvplyvnejšie herecké hviezdy alebo nezmyselné, najlepší dvojníci agenta 007. V datovej analýze môžeme triediť tieto dáta podľa určitej premennej v tej datovej tabulke. A na to využijeme funkciu order. Najlepšie si dokážeme na príklade. Tak majme nejaký vektor. A teraz zavoláme funkciu order na ten vektor a dostaneme 2, 1, 3, pretože desiatka je najmenšie číslo, to sa usporiadáva od najmenšieho po najväčšie, a desiatka má index 2, teda na prvom mieste je index 2, potom nasleduje stovka, to je index 1, a tisícka, to je index 3. No a môžeme využiť výsledok tej funkcie order na to, aby sme potom premenili poradie záznamov v datovej tabulke. A to tak, že použijeme ten operátor hranata zátvorka. Order je vlastne tiež vektor, takže to usporiadame podľa toho vektora. Takže najskôr dáme druhý prvok, potom prvý a potom tretí, čím dostaneme 10, 100 tisíc. Čo je našou úlohou? Máme experimentovať s tou funkciou order v konzole. To som nechtiac aj urobil, takže môžeme to hneď odoslať. Máme tu ďalší diel, ďalšiu lekciu, usporiadanie datovej tabulky. Už chápeme, ako funguje tá funkcia order, tak ideme teraz urobiť s ňou niečo užitočného. Preusporiadame naše dáta tak, aby naša datová tabulka začínala s najmenšou planetou a končila s najväčšou. Čiže usporiadame záznamy v tabulke podľa stĺpca priemer. Máme zavolať tú funkciu order na stĺpec priemer z tej tabulky. Použijeme tú skratku. Takže a ten výsledok si uložíme do premennej pozícia. Takže volám funkciu order na planety a hneď tam pridám aj ten stĺpec priemer. No a keď už budeme mať ten vektor pozície, môžeme si ho dať aj zobraziť. Tu máme poradie indexov.
prvá planéta bola súčasne aj najmenšia. Na druhé miesto sa dostane záznam číslo 4. Takže ideme to teraz pomeniť. Takže máme tú datovú tabuľku. Použijeme hranaté zátvorky a využijeme na jej usporiadanie ten vektor. Môžeme to odoslať. Nevybral som stĺpec. Chcem všetky stĺpce. Takže odoslať. No a keď si teraz pozrieme ten priemer, tak ide to od najmenšieho priemeru po najväčší. A keď si všimneme aj tieto indexy 1, 4, 2, zodpovedá to tomu vektoru pozície. A týmto vlastne, sme vlastne ukončili časť venovanú datovým tabuľkám.